Takže nazdar, my vás tu vítame s Čugorom u nášho Minecraft serveru. A my by sme vám ho chceli ukázať. Spawn. Tu je spawn. Tu máme takú informačku. Tu máme obchody s Čugorom. Tu je môj obchod s náradím. Tu je Čugorové Tesco. Je Čugorové Tesco. Potom tu má také osvetlenie, či čo, neviem. Tu sú domy. Ja dám warp obu. Obecný úrad. A tu je predaj domov. Tu sú warpy. Toto, čo chceme postaviť, informácie, vzadu máme záhradu, takú malú, krásnu. Potom by sme vám chceli ukázať domy, to je prvý dom, dom 1. What? Neexistuje warp dom 1. Toto je jedno, toto je dom 2. Môžete si ho kúpiť, keď to budete, sa potom dohodneme na obecnom úrade, že no, na obecnom úrade. Čugor, ty si tu? No. Dobre. Opravujem. Tu máme druhý dom. A ešte by som vám chcel ukázať hotel, náš hotel. Ešte nie je dorobený. Ešte nie je dorobený, ale robil ho Čugor, takže for the win. Tu máme recepciu, bar. Tu máme druhé poschodie izby. Tu máme... Kde je prvá izba? No, tu máme prvú izbu. Izba 1. A tak nám idú aj ďalšie. To je ešte vo výstavbe. Takže sa nemôžeme chodiť. Teda môžeme, ale keď sa tu niekto pripojí, tak nemôže. To je jasné. Potom tu máme hodogáreň. Tu si môžeš ľahnúť. O tieto lampy sa môže plávať. A tu je moja jachta. Neže, Čugor? No. Ja tu postavím nejaký oný ešte. Takže to je všetko a pod videom nájdete informácie o... Je to Hamachi server, nie je to verejný, je to Hamachi. Takže IPčko a všetko dám pod video, takže čaute! Nazdar.